50-metrový bazén v Aquacity Poprad patril od piatka do nedele súťažiacim plavcom. Po Tatrami sa uskutočnil už 21. ročník ceny Popradu, ktorý je zároveň aj memoriálom Filipa Lúca. Zúčastňuje sa ich 51 klubov zo 4 krajín, celkovo 490 plavcov, bojuje o umiestnenia, o čo najlepšie výkony. Mladí športovci z miestneho klubu plávania sa mohli v domácom prostredí porovnávať so slovenskou špičkou, ale aj medzinárodnou konkurenciou. Vysokú úroveň tohto preteku sa nám darí udržiavať aj vďaka účasti slovenských reprezentantov a reprezentantov iných krajín. Tento rok sa podujatia zúčastnili Matej Kuchár, Tomáš Klobučník, Aťka Podmaníková. Súťaž je od roku 2007 zasvetená pamiatke vynikajúceho popradského plavca Filipa Lúca, ktorý tragicky zahynul ešte v mladom veku. Jeho obľúbená disciplína 200 metrov prsia je zároveň hlavnou disciplínou súťaže. Svojím spôsobom si ho až tak dobre nepamätám, pretože bol odo mňa starší. Samozrejme, že som ho vnímal ako jeden z mojich, dá sa povedať, idolov. Tu sa najviac darilo Tomášovi Klobučníkovi. Tak nezopakoval som ten čas, čo som zaplával tu na tomto bazene minulý rok, čiže nie som moc spokojný, ale momentálne troška mám zdravotné problémy. Andrea Podmaníková si vyplávala prvenstvo v ženskej disciplíne. Nemala som žiadne očakávania, keďže sú to tréningové preteky a ja som vlastne vrchol sezóny mala pred týždňom v Londýne, kde som plávala rýchlejšie, takže tu som išla na to, aby som dokázala obhajiť to víťazstvo a s časom som príjemne prekvapená. Tomášovi sa už podarilo splniť limit na vrchol tohtoročnej sezóny na olympiádu. Ako náhle budem zdravotne fit, tak si verím na to finále, semifinále. Andrea Podmaníková istú účasť na olympiáde ešte nemá. No, mám dva B limity na 100 metrov a 200 metrov prsia, čo v podstate nezaručuje nič. Takže ja už nebudem čakať, či budem dieťa šťastný a vyberú ma alebo nie. Aj domáci klub mal v ohni svoje želieska. Ako sú sestry Potocké, ktoré už tradične sa umiestňujú na stupni víťazov. Časy nemám veľmi dobré, tým pádom, že sme ešte v plnej záťaži tréningovej, ale umiestnenia tam nejaké sú a vidno už aj tie malé zlepšenia, takže som spokojná celkom. Už som sa umiestnila aj na trikrát na druhom mieste a plave sa mi tu celkom dobre. Je super, že aj v priamom prenose môžem vidieť olympionikov. Potom aj v chlapčenských disciplínach máme svoje kvalitné zastúpenie. Som spokojný, osoba, aký mám a celkom sa mi darí. A chcel by som určite raz vyhrať a zabodovať, lebo Filip Lúc je ako pre mňa tak dosť veľký vzor. Prestížne medzinárodné preteky preverili kondíciu plavcov. V silnej konkurencii sa nestratili ani domáci pretekári.